Takže čau, vítaj pri ďalšom videu. V dnešnom videu si ukážeme zmeny na Track Your Dividends na mojom portfóliu a ako vidíte, tak tento program zmenil svoj dizajn, je prerobený, je trošku prepracovanejší, vyzerá celkovo lepšie. Ešte si myslím, že majú čo dorábať, pretože jak som menil akcie, tak je tam trošku problém. Keď som pridával novú akciu, tak vlastne s tou priemernou cenou, keď som tam pridal akciu, mám vlastne dokopy svoje portfólio, tu vidíš môj yield on cost a takýto je dividend yield terajší toho portfólia. Ročný zisk, annual income, to je vlastne z dividendy, a okrem teda toho TDGčka, lebo TDGčko nevypláca tú dividendu, to keď si odrátam od toho, tak ostatné mi vlastne všetko sedí a vychádza to teda niečo okolo $723, ktoré vlastne ešte potom mi tie firmy, čo mi posielajú tie peniažky, mi to dania. Dobre, no takže ako vidíš, môžeš si to zoradiť pekne podľa tickeru alebo podľa toho, koľko akcií vlastníš, podľa ceny, profit, strata, zisk. Tak ako vidíš, ja mám tie technologické, mám najziskovejšie, pretože tým sa darí teraz v tomto období najviac. A ešte je tu potom aj silver, teda striebro, a tam už som predával so ziskom okolo $150, takže tam už som bral nejaký ten zisk, inak by tam bolo väčšie, ale tieto peniaze som použil na nákup nejakých akcií, ktoré boli podhodnotené. Ďalej, môžeš si tam pozrieť znovu diverzifikáciu, pozrieš si do koľkých akcií máš zainvestované. Vravím, ja mám vo veľkom, pretože som chcel veľa diverzifikovať svoje portfólio, ale už to budem chcieť určite trošku aj pomeniť. Tu vidíš informačné technológie, industrials, ETF a ďalej a ďalej, komunikačný servis, materiál, energie. Hovorím, tam už potom je to celkom pekne rozdelené. Healthcare sektor 6,5. Potom tu sa ešte dá prehodiť, že stock diversification, a tam vlastne vidíš jednotlivo v akých akciách máš zainvestované. Tu dole, jak máš to portfólio, je to také malinké, neviem, či to budú meniť časom. To asi ešte není až tak prepracované. Ďalej upcoming dividends, teda prichádzajúce dividendy, nota, a už mi to naskočilo konečne. Takže tu vidíš, že ako mi vlastne príde kedy, teda 9.11. 11.11. od Nucor 8.63, to je vlastne ešte tiež nezdanené, takže tam sa to bude asi ešte daniť. Môžeme si to vyskúšať, pozrieť. Dáme si Apple. Toto je vlastne, áno, XTB Toro portfólio, to znamená 0,205. Kalkulačka, mám tých akcií 12, 15,8 tuším, alebo 15,9, dáme tam 15,8 krát 0,205, 3,2, no, tak cca, takže je to ešte nezdanené, ešte sa to bude daniť, táto suma.
Ako vidíš, tak aj Apple, mám dosť akcií Apple a je to ozaj zanedbateľné, je to malinké zatiaľ, ale z každého aj po centíkoch, keď dojde dobré portfólio, budúca hodnota. Takže tu vidíš 5-ročný dividend growth rate, jak ti tie akcie približne rastú, tá dividenda za 5 rokov, dividend yield je 2,51 a $820 teda vychádza ročná platba dividendy. No a za 10 rokov to tu je, áno, 2029 by malo, keď do toho nebudem pridávať peniaze, tak by mi moje portfólio malo dávať už $1693. To znamená, keď to odrátam z toho daň, tak už cez $100 by mi mesačne malo prichádzať z dividendy už zdanenej. Takže za $100 už by som si kupoval akciu. Samozrejme ja tam peniažky pridávať budem a chcem svoje portfólio, aby bolo väčšie a väčšie. Tým pádom verím, že to bude aj viac. Ideme sa zo srandy ešte za 15 rokov, koľko to bude vychádzať. Tak ako vidíš, už je to $2700. $2700 a hodnota portfólia by mala byť 55 000. Ako je to všetko len, že by to tak malo byť podľa tých výsledkov, ktoré boli predtým, a podľa minulosti sa nedá vždy určiť budúcnosť, ale je to veľmi pravdepodobné. Takže keď si všimneš, tak to už je skoro $170 v čistom, čo by mi malo chodiť potom v 2034. Stock analýz. No a tu už sú potom asi také po update stock analýz, stock popularity. No to už si musí, buď si dáš ten denný free trial, alebo by si to musel kúpiť. Ja teoreticky ešte chvíľu počkám a potom keď tak vám ukážem, ako to vypadá, keď s tým trialom. Ešte ho zatiaľ nechcem si dávať, pretože ešte si myslím, že tú stránku môžu vylepšiť. Uvidíme. Dobre, tak ďakujem za pozretie tohto videa. Ak sa ti video ľúbilo, daj like. Ak nemáš, daj odoberať tento kanál, poprípade zdieľaj toto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.